Je piatok 12. júl, na rade sú správy v slovenskom jazyku. Ministerka stavebníctva a infraštruktúry Zorana Michajlovičová podpísala s Európskou investičnou bankou dohodu o udelení 2 700 000 eur nenávratných prostriedkov na projekty vzťahujúce sa na vodné hospodárstvo. Ide o grant, vďaka ktorému pripravia 3 nové projekty. Upravia plavbu riekou Sáva, zavedú systém hydrometeorologických staníc a zriadia systém na spravovanie riečnou dopravou z jedného centra. Podľa slov ministerky Michajlovičovej, vláda sa ešte pred 2 rokmi strategicky rozhodla rozvíjať vodné koridory a spolu s investičnou bankou realizujú dôležité projekty vo vodnej doprave. Minister ochrany životného prostredia Goran Trivan sa zúčastnil na neformálnej schôdzi rezortných ministrov členských krajín Európskej únie v Helsinkách. Schôdza bola venovaná klimatickým zmenám a väčšej ambícii Európskej únie riešiť túto globálnu otázku. Náš minister pripomenul, že najúčinnejším opatrením a pritom aj najlacnejším, ktoré jednotlivé krajiny môžu uplatniť, je zalesňovanie a Srbsko práve na národnej úrovni, ale aj v rámci medzinárodnej spolupráce uplatňuje práve zalesňovanie ako najefektívnejší spôsob boja proti klimatickým zmenám. Srbsko zostáva zamerané na dohodnutú politiku a ciele Európskej únie, podporuje všetky dohodnuté ciele podľa dohody z Paríža a je otvorené ďalším spoločným akciám a hľadaniu nových riešení, vyhlásil minister ochrany životného prostredia Goran Trivan. Na 42. zasadnutí zhromaždenia obce Stará Pazova väčšinou hlasov boli schválené všetky 4 body programu, ktoré súviseli s infraštruktúrou a komunálnymi opatreniami v našej obci. Infraštruktúrny koridor prepojí štátnu cestu od odbočky na Novú Pazovu do odbočky na Šimanovce a vznikne tak obchádzka okolo Vojky. Bude to tiež jeden z najdôležitejších dopravných a infraštruktúrnych smerov, ktorý umožní lepšiu dostupnosť ku pracovným zónam a spojí tak všetky obce a industriálne zóny v celom okrese. Miestni poslanci tiež väčšinou hlasov a bez diskusie schválili návrh rozhodnutia o vypracovaní a zmene podrobnej regulácie centrálnej pracovnej zóny obce Stará Pazova, ako aj rozhodnutie o zmenách a doplnení plánu generálnej regulácie Surduku. Prostriedky na všetky plány budú zabezpečené z rozpočtu obce Stará Pazova. Na nedeľu 14. júla je zvolané zakladajúce zhromaždenie Združenia osôb s ochoreniami obličiek v Starej Pazove. Toto zasadnutie sa bude konať v Staropazovskom parku v klube denného pobytu a začína o 10. hodine. Základným cieľom je vytvoriť ešte lepšie podmienky pre pacientov s ochoreniami obličiek, aby boli lepšie informovaní a tiež, aby sa navzájom podporovali, pretože podstúpiť prvú hemodialýzu je pre pacienta asi najťažšie, hovorí Duško Sublinac zo Starej Pazovy, ktorý je na hemodialýze už 6 rokov. V Srbsku existuje okolo 60 podobných združení a tiež zväz združení pacientov s ochoreniami obličiek v Novom Sade. V Staropazovskej obci je momentálne 43 pacientov, ktorí musia každý druhý deň stráviť 4 hodiny v centre hemodialýzy. V Golubinciach práve prebiehajú 19. Petrovdanské dni basketbalu v organizácii basketbalového klubu Jadran pod záštitou miestneho spoločenstva a obce Stará Pazova. Štvordenný turnaj sa koná vonku na otvorenom basketbalovom ihrisku a stretá sa tu viac než 250 dievčat a chlapcov mladšej kategórie z basketbalových klubov z Kysáča, Starej a Novej Pazovy, Surčínu, Vrčínu a Petiniec. Zajtra sa o 20. hodine večer odohrá priateľský zápas seniorov Golubinského klubu s veteránmi. Víkend bude plný oblakov a aj by malo sprchnúť. V sobotu po celý deň prevažne oblačno, večer dážď, teploty od 18 do 23 stupňov. V nedeľu do obeda rovnako, oblačno, podvečer dážď a večer možná aj búrka. Denné teploty od 15 do 21 stupňov. Celý víkend bude mierny vietor prevažne zo západu. Želáme vám teda pekný zvyšok dňa a príjemný víkend, po ktorom sa opäť prihlásime. Majte sa pekne.